Tak na čo si pripijeme? Na Lindu a nech je čímskom v poriadku. A na teba. Že stojíš pri mne. No nie, naozaj, ďakujem, že ťa mám. Aj napriek všetkým veciam, ktoré sa medzi nami stali, ako som ťa okradol o ideály mojej dokonalosti. Áno, takisto ako ja teba o tej mojej. Nie, počkaj, ne, ty si pre mňa stále dokonalá, len... Len... Máš Lindu, ja viem, a ona ťa potrebuje. No a Adam, ktorého pre zmenu potrebuješ ty. Ale keby si ho náhodou v blízkej budúcnosti nepotrebovala, tak... Čo? Čo myslíš povedať? No asi to, čo už vieš. No, tak počúvam. No a opustíš Adama? A ty Lindu? Ja s Lindou nič nemám. Ja za Adama mám a nie. Neopustím ho. Aha. Tak na čo si tu budem drať jazyk? No prosím. Aj tak som trápny. Nie, nie si trápny. Dievča, dievča. Myslím, že to asi nebol dobrý nápad ťa sem volať na víno. Hej, my sme asi jednovaječné dvojčatá, keď sa tak rýchlo zhodneme. Poď, vyprovadím ťa.